Milí posluchači, je 17. července 2024 a já vám jako vždy ve středu nejprve pustím naše malé slovenské okénko s Miroslavem Jurišem. Posléze se podíváme ještě na velmi důležité téma, které rezonuje, a to je Green Deal. A tak vám všem přeji pěkný poslech. Tak je za nami letný burkový týždeň a opäť do Slovenska praje pohodovo prežitý deň všetkým poslucháčom Miro Juriš. Pondelok začala ustanovujúca schôdza Európskeho parlamentu a tak dnes už vieme konečné zloženie jeho frakcií a je zaujímavé sa pozrieť, kde skončili novozvolení slovenskí europoslanci. Šesť progresívnych poslancov, Ódor, Karvašová, Hojsík, Cifrová a Viedzik z Progresívneho Slovenska skončilo podľa očakávania vo frakcii Obnovme Európu. Je to úplne logické, pretože ich agenda so silnými prvkami LGBT, Green Dealu a podpore migrácie rezonuje práve v tejto frakcii Európskeho parlamentu. Oveľa náročnejšie rokovania čakali na 6 slovenských sociálno-demokratických poslancov. Slovenskú sociálnu demokraciu zastupujú v Európskom parlamente poslanci za Smer sociálnu demokraciu Beňová, Blaha, Kaliňák, Lašáková, Roth, Nevedialová, ako aj poslanec Branislav Ondruš za Hlas sociálnej demokracie. Ich rokovanie so skupinou Progresívnej aliancie socialistov a demokratov narazilo na problém s nedostatočnou progresívnosťou slovenských sociálnych demokratov. O svoje sklamanie z prebiehajúcich rokovaní sa na svojej facebookovej stránke podelila s verejnosťou dlhoročná poslankyňa Európskeho parlamentu za Smer sociálna demokracia Monika Beňová. Jej vyjadrenie je zároveň výstihnou sondou do fungovania Európskeho parlamentu. Rokovania v EP prebiehajú spôsobom, ako by najväčšie dve politické frakcie nepochopili, o čom vypovedajú výsledky júnových volieb do EP. EPP a SD sa dohadujú, koho priberú medzi seba, aby mali potrebné hlasy na schválenie balíka Ursula von der Leyen, Roberta Metzola, Kaja Kallas, Antonio Costa a všetko ostatné vrátane priorít, programových téz. Potrebných reforiem a návratu k silnej a zdravej Európe je úplne mimo akýchkoľvek debát. Je to len o miestach, osobách a obsadení. Veľké sklamanie. A tak sa rozhodli, že do peletónu priberú výrazne oslabených liberálov a zelených, lebo budú ticho poslúchať. Aspoň v úvode, keď ich potrebujú a podhodia im za to nejaké tie predsedníčke a podpredsedníčke miesta vo vedení výborov. Neviem ako v EPP, ale progresívni eurosocialisti do vedenia frakcie nezvolili ani jediného zástupcu zo strednej či východnej Európy. Je to absolútne nepriateľné a dnes som kolegov zo Smer SD informovala, že ja už so socialistami ďalej rokovať nebudem. Je to jednak nedôstojné a jednak vidím po 3 týždňoch, ako ich nezaujímajú žiadne názory ani debata o budúcnosti, len vlastné pozície a to. Či Kosta bude na 5 rokov predsedom rady? Úplne im uniklo, že už disponujú v rade len 4 premiérmi z 27. Tam sa dopracovali odklonom od skutočných sociálno-demokratických hodnôt a tak im aj postupne odišli voliči. Ostalo im Nemecko, Dánsko a Malta a Španielsko. V Európskej komisii to bude ešte biednejšie, nakoľko Nemecko so socialistickým premiérom bude VK reprezentovať lobistka Ursula von der Leyen, takže socialistom ostanú 3 komisári. Zajtra navrhnem mojim kolegyniam a kolegom iné riešenie. Bude pre nás čestné a bude autentické najmä voči našim voličom. A už len poznámka na záver, český prezident Peter Pavel spochybnil aktivity predsedu maďarskej vlády Viktora Orbána, ktorý navštívil ako premiér štátu predsedajúceho rade EÚ Ukrajinu, Rusko a Čínu a povedal, že podmienky mieru na Ukrajine môžu dohodnúť len Spojené štáty, nuž ak takto silnoeurópsky vidia tie tzv. Štandardné politické frakcie našu vlastnú iniciatívu.
Tak potom je to desivý obraz nesvojprávnosti a nevôle stať sa aspoň v niečom skutočne aktívnym lídrom. Po tomto vyhlásení Moniky Beňovej voliči Smeru očakávali, že europoslanci strany sa budú hlásiť do skupiny Patrioti pre Európu, teda z ich pohľadu Viktorovi Orbánovi. Môžem povedať, že podľa mojich poznatkov by vstup do tejto frakcie bol v súlade s väčšinovým nastavením voličov Smeru sociálna demokracia. Bolo by to vážne rozhodnutie tak pre žiadateľov o vstup, rovnako ako aj pre politické strany vo frakcii Patrioti pre Európu, pretože do skupiny stredopravicových strán by pribudla jedna socialistická strana, čo by v našich končinách bolo vnímané ako dôsledok vážnej situácie pri záchrane Európy pred úpadkom. Inak by to možno mohlo byť vnímanie na západe. Časť funkcionárov Smeru sociálnej demokracie si to tiež nevedela predstaviť a tak vedenie frakcie Patrioti pre Európu nakoniec nemuselo túto otázku riešiť, pretože poslanci za stranu Smer sociálna demokracia sa o členstvo vo frakcii neuchádzali. K téme Smer sociálna demokracia a frakcia Patrioti pre Európu sa na svojom facebookovom profile vyjadril europoslanec za Smer sociálnu demokraciu Erik Kaliňák. Pre všetkých, ktorí sa po pozretí tohto videa pýtate na frakciu Patriotov, v mnohých otázkach a hlasovaniach budú našimi prirodzenými spojencami, ale ako ľavicová sociálno-demokratická strana by sme v čisto pravicovej frakcii pôsobili úsmevne. Európsky parlament na rozdiel od toho slovenského nepozná koalíciu a opozíciu a frakcie nie sú to isté, ako strany. Na čom záleží budú hlasovania a v nich budeme vždy suverénne hájiť záujmy Slovenska. Zaujímavý je aj samotný obsah videa, ktorým sa Erik Kaliňák cez svoju facebookovú stránku prihovára k voličom. Europoslanci za Smer, rovnako ako naša vláda, v žiadnom prípade nepodporia Uršulu von der Leyenovú za predsedkyňu Európskej komisie a tvrdenie, že sme jej podporu nejakým spôsobom zobchodovali za návrat do frakcie sociálnych demokratov, je číra lož. Práve naopak. Naše rokovania s európskymi socialistami stáli na požiadavke, že budú rešpektovať našu suverénnu politiku. Že budú rešpektovať náš iný názor na progresívnu ideológiu, vojnu na Ukrajine či nelegálnu migráciu, pretože nič na označení sociálna demokracia neurčuje, či bude konzervatívna alebo progresívna, či bude národná alebo globalistická, alebo akú stratégiu zvolí pri konflikte na Ukrajine. Nič z toho nedefinuje, či niekto je alebo nie je sociálny demokrat. A preto sme nemali problém rešpektovať väčšinové nastavenie frakcie za podmienky, že aj oni budú rešpektovať naše odlišné názory. Napriek ich prísľubom sa však opäť raz potvrdilo, že progresívna mentalita iný názor neznesie. Zlyhali v tej najzákladnejšej skúške z demokracie a to je pre nás nepriateľné. Doma aj v Bruseli. A tak máme v Európskom parlamente 6 nezaradených sociálno-demokratických poslancov a prekvapivo 7 nezaradeným poslancom je europoslanec za Hnutie Republika Milan Mazurek. Hovorí Milan Uhrík spolu s Milanom Mazurekom. Dobrý deň, pozdravujeme z Európskeho parlamentu, kde sa pred malým okamihom odohral doslova historický okamih. Hnutie Republika spolu s nemeckou AfD a ďalšími stranami z 8 európskych štátov zakladá frakciu Európa suverénnych národov. Je to obrovský historický úspech, pretože takáto frakcia v Európarlamente už dlhodobo chýbala a dnes sme schválili stanovy tejto frakcie a oficiálne založenie. Založenie tejto frakcie je jasným dôkazom toho, že Hnutie Republika patrí do prvej ligy vlasteneckých strán v celej Európe. Do novej frakcie vstupujem zatiaľ ja ako predseda hnutia. Milan Mazurek a ďalší noví europoslanci z ďalších krajín sa pridajú potom neskôr, keď sa lepšie spoznajú, pretože
Budovanie a vytvorenie frakcie je dosť administratívne náročný proces a hlavne pracovali sme v značnej časovej tiesni. Je mi cťou vám z tohto miesta oznámiť, že predseda Hnutia Republika Milan Uhrík bol dnes na zhromaždení zvolený za viceprezidenta, to znamená podpredsedu celej tejto frakcie. A to je veľká odpoveď pre všetkých tých, ktorí kritizovali Hnutie Republika a viedli detinskú antikampaň pred európskymi voľbami o tom, že Hnutie Republika je izolované, alebo že si s Milanom Uhríkom nikto nesadne ani na kávu. Obrovská vďaka patrí všetkým tým, ktorí na túto detinskú antikampaň nenaleteli a volili v európskych voľbách Hnutie Republika. Váš hlas mal zmysel a spolu s ďalšími vlastencami ideme bojovať za naše spoločné ciele. Založením našej frakcie počet vlasteneckých europoslancov v europarlamente výrazne stúpol. Kým v minulosti mala frakcia ID len 62 vlasteneckých poslancov, dnes bude mať Európa suverénnych národov spolu s patriotmi Viktora Orbána viac ako 110 europoslancov. To znamená takmer dvojnásobný nárast oproti minulému volebnému obdobiu. Čiže áno, voliť Hnutie Republika malo zmysel, áno, voliť vlastencov má zmysel, pretože jedine vlastenci sa postavia v europarlamente na európskej úrovni za slovenské záujmy. Nespravia to ani progresívci, ani liberáli, ani kadejakí dvojtvárni politici, jedine vlastenci a naša vlastenecká frakcia. Držte s nami naďalej, prajeme celému Slovensku príjemné leto. Ako sme počuli z videa, ktoré zverejnil Milan Uhrík na svojej facebookovej stránke, popri frakcii Patrioti pre Európu, ľudovo nazývanej aj Orbánova frakcia, existuje ďalšia vlastenecká frakcia názvom Európa suverénnych národov. Najvýznamnejšou silou v tejto frakcii sú nemeckí poslanci za AfD, z čoho asi vyplýva aj opatrnosť tejto frakcie pri prijímaní poslancov do svojich radov. Pretože je to práve AfD, ktorá si pre nedisciplinovanosť a nešťastné vyjadrenia niektorých svojich kandidátov privodila vylúčenie vlasteneckej frakcie Identita a demokracia v minulom volebnom období, a to práve v citlivom období tesne pred európskymi voľbami. Rovnako tak Nemecko ako spolkovú krajinu čakajú každú chvíľu nejaké dôležité voľby a strana si nemôže dovoliť nechať médiám akúkoľvek príležitosť nasadzovať jej nálepku pravicových extrémistov. Progresívne mainstreamové médiá nemajú v tomto žiadne zábrany, o čom sa svojho času presvedčil Milan Mazurek známej kauze. Milan Mazurek hádzal dlažobné kocky po arabskej rodine. Pritom sa tak malo udiať na mieste, kde žiadne dlažobné kocky nahádzanie neboli a bolo tam veľké množstvo policajtov. Vzdialenosť Milana Mazureka od arabskej rodiny by asi neumožňovala hádzať dlažobné kocky, ale to mainstreamovým médiám nevadilo. Mnoho rokov otáčali túto lož, ktorú sa snažili vydať za pravdu, bez ohľadu na realitu, ktorú museli poznať, ktorú museli vedieť. A vo výsledku priebehu rokov dôveryhodnosť mainstreamových médií pre presne takéto prípady sa dostala na úroveň, že veria je snáď už len fakt progresívni voliči. To, že mnohé mainstreamové médiá svoju prax tedy nezmenili, dokazuje aj najnovšie video z facebookového profilu europoslanca Erika Kaliňáka. Slovenská žurnalistika za posledné týždne padla na svoje úplné dno. Pri každej možnej príležitosti tvrdia, že vytrhávam veci z kontextu a manipulujem. No to, čo predviedli s vyjadrením spolnomocnenca vlády Petra Kotlára, je tá najhrubšia manipulácia, ktorej sa môžu novinári dopustiť. Kto čakal, že naši nositelia pravdy rozoberú na šroby Kotlárove tvrdenie, že na Slovensku pandémia nebola z hľadiska incidencie a ostatných merateľných parametrov nejakou vedeckou analýzou incidencie, rozborom merateľných ukazovateľov a porovnaním definície pandémie naprieč dejinami a štátmi, musel ostať šokovaný. Nielen opozícia, ktorá naozaj nič nedokáže, ale aj celý mediálny priestor sa rozhodol, že pred fundovanou argumentáciou dá prednosť primitívnemu a naozaj prízemnému vytrhnutiu z kontextu a začali šíriť bez štipky hanby, že vládny splnomocnenec poprel pandémiu a dokonca aj existenciu vírusu COVID-19. Média sa doslova začali predbiehať v tom, kto na základe tejto podlej manipulácie znemožní a urazí Kotlára viac. A v tomto závode samozrejme nemohla chýbať ani RTVS, ktorá predviedla takýto odpad. Toľko Erik Kaliňák a časť jeho videa nazvaného Odpad zvaný liberálna žurnalistika. A takmer som zabudol na slovenskú europoslankyňu za kresťansko-demokratické hnutie Miriam Lexman, ktorá je členkou poslaneckého klubu Európskej ľudovej strany.
je zároveň aj jediným slovenským europoslancom v tomto najsilnejšom klube Európskeho parlamentu. To je pre dnešok zo Slovenska všetko a s prianím pekného dňa sa lúči Miro Juriš. Takže toto byly správy, ktoré si pripravil Miroslav Juriš. A my se budeme věnovat Green Dealu. Já jsem postřehla dnešní článek, co se týče právě tohoto tématu v parlamentních listech a název zní Fiala SPD. Green Deal Evropské unie nás bude stát tisíce miliard. Preferuji, abychom se věnovali dnes tomuto tématu, i když samozřejmě těch zajímavých témat dnes proběhlo spousta, co se týče třeba Evropské unie, první hlasování, tam o tom si budeme povídat v pátek, protože to už budeme vědět i jak to dopadne zítra s von der Leyenovou. Každopádně mohu již říci, že Salviniho Lega hlasovala proti dalšímu zbrojení, podpory zbrojení na Ukrajinu. Nyní se tedy vracím k tomu článku z parlamentních listů. Titulek již znáte, tento článek vyšel dnes 17.7.2024 a byl publikován v 16 hodin 21 minut v sekci Monitoring. Perex. Komentář na svém veřejném facebookovém profilu k plánu implementace Green Dealu Evropské unie. Takže zde vidíte, že byl přímo převzat ze sociálních sítí Radima Fialy SPD. Fialova vláda v rámci Green Dealu EU plánuje zdražit benzín i naftu via fakty o více než 10 korun za litr, ale obrovsky zdraží i řada dalších věcí, včetně bydlení, energií a potravin. Server Seznam zprávy upozornil, že Fialova vláda má tento týden schválit plán implementace Green Dealu Evropské unie. Po prázdninách se mají tato ustanovení začít převádět do českých zákonů. Hnutí SPD jako jediné v parlamentu naprosto odmítá Green Deal EU, který prosazuje Fialova vláda, a bojujeme proti systému emisních povolenek, které extrémně zdražují paliva. Český Green Deal, jejž tedy nyní chce v tichosti projednat, následně schválit Fialův kabinet, čítá 811 stran, obsahuje řadu konkrétních bodů od zdražení benzínu přes přísnější normy pro novostavby až k novému pojetí lesního hospodářství. Klíčovým nástrojem uvedeného umělého zdražení má být rozšíření systému emisních povolenek takové, které se blíže dotkne obyčejných lidí. Od roku 2027 se ale má systém emisních povolenek rozšířit a nově vztahovat i třeba na bydlení a dopravu. Německý think tank Agora Energiewende spočetl, že rozšíření systému emisních povolenek právě na dopravu, a tedy i na pohonné hmoty, zdraží litr benzínu o 38 eurocentů, což je přibližně 10 korun. Podobné, ne-li vyšší, bude zdražení nafty, upozornil ekonom Lukáš Kovanda. Lidem ale také v důsledku české verze Green Dealu zdraží věci jako parkování, cílem je vypudit auta z měst, či energie. Energie mají zdražit nad stávající rámec, jak v případě elektřiny či plynu, tak pochopitelně uhlí. Dále vzroste cena podstatné části zboží z dovozu, třeba z Číny. Dojde totiž k zavedení uhlíkových cel. Rozsáhlé změny obsažené v českém Green Dealu se nakonec týkají i výstavby a renovací budov. Budou muset být využívány nákladnější stavební materiály a technologie, což v důsledku prodraží bydlení jako takové. Porostou ceny nemovitostí a zdraží nájmy.
a to ešte nad rámec zdražení, jež by nastalo i bez Green Dealu. Konečne nutné zásahy v zemědělství a lesnictví, včetně nových norem pro používání dusíkatých hnojiv, zase povedou ke zdražení potravin. Bude existovat i tlak na banky, aby poskytovaly úvěry jen těm společenstvím, které plní zelené plány a prosazují uhlíkovou neutralitu. Mají se i rozšiřovat zóny, kde bude platit maximální rychlost 30 km za hodinu. Zdraží zkrátka kde co. Často výrazně, takže se nelze divit, že politici i tak zásadní plán, jež by zasluhoval zevrubnou celospolečenskou diskuzi, chtějí schválit nenápadně. Paradox je do očí bijící. Vždyť loni schvalovaný konsolidační balíček se v médiích denodenně přetřásal dobrého půl roku, přičemž jeho dopad na peněženky občanů je v porovnání s dlouhodobým dopadem české verze Green Dealu zcela zanedbatelný, uvedl Kovanda. Součástí čerstvě dokončeného zeleného balíčku jsou rovnou tři texty najednou. Státní energetická koncepce, politika ochrany klimatu a národní klimaticko-energetický plán, všechny v aktualizované verzi dohromady na 811 stránek. Green Deal Evropské unie, který podpořila Babišova a podporuje i Fialova vláda, nás bude stát tisíce miliard. To jsou obrovské náklady, které mohou zničit ekonomiku a zbídačit národ. Přechod na zelenou ekonomiku v Česku vyjde do roku 2030 podle expertních studií na 1 bilion korun. Do roku 2050 pak na více než 3 biliony korun. Zásadní proměnu bude přitom muset provést většina tuzemských sektorů ekonomiky. Vyplývá to z návrhů prorůstových opatření, které vydala Národní ekonomická rada vlády. Do české energetiky budou muset jít v příštích letech až desítkách let obrovské investice. Šéf polostátní společnosti ČES Daniel Beneš je odhadl na 4 biliony korun, a to bez nákladů na posílení přenosové a distribuční sítě, uvedli Seznam zprávy. Průměrné roční investice do energetického systému v Evropské unii odhaduje Evropská komise na 1,5 bilionu eur. Obrovské náklady potvrzují i další dokumenty. Evropská komise dle dokumentu vlády ochrana klimatu ČR předpokládá, že náklady dosažení uhlíkové neutrality v ČR budou až dvojnásobné ve srovnání se starými členskými státy EU a odhaduje je až na stovky miliard korun ročně po dobu minimálně 20 let. K tomu se v Bruselu zavázal premiér Babiš a premiér Fiala. Zelený úděl též podporuje. Zelený úděl, který bude stát Evropskou unii biliony eur a naši zemi biliony korun, po koronavirové krizi může zasadit smrtelnou ránu naší ekonomice. Tyto propočty pochází ale ještě z doby před energetickou krizí a invazí Ruska na Ukrajinu. Podle studie, kterou představovali poradenská firma Boston Consulting Group a Aspen Institute, bude Česká republika muset do transformace na bezuhlíkovou ekonomiku do roku 2050 investovat 3,2 bilionu korun, informovala o tom ČTK. Takže to je opravdu velké téma a šílená budoucnost, jestliže se tedy nepodaří něco v tomto šílenství zatrhnout.